Ak sa pýtate, či je broker XM legálny na Slovensku, ste na správnom mieste. V tomto videu vám vysvetlím, či môžete obchodnú platformu XM legálne používať na základe platných predpisov. Podľa nášho názoru je broker XM určený predovšetkým pre pokročilých investorov. Ak hľadáte brokera pre začiatočníkov, pozrite si popis. A ak sa vám broker XM páči, nájdete tam špeciálnu ponuku. XM je známy tým, že ponúka širokú škálu obchodných nástrojov, vrátane forexu, akcií, indexov a komodít, a to všetko prostredníctvom svojej výkonnej a užívateľsky prívetivej platformy. To viedlo mnohých investorov k otázke, či je broker XM legálny v ich krajine. Áno, XM je legálne pôsobiaci broker a používatelia si môžu bez problémov otvoriť účet a začať obchodovať. Ak si nie ste istí, či je platforma dostupná vo vašej krajine, jednoducho navštívte webovú stránku XM a skúste sa zaregistrovať. Ak broker neposkytuje služby klientom z vašej oblasti, na základe vašej polohy vám zabráni dokončiť proces registrácie. XM je legálny, pretože je licencovaným poskytovateľom finančných služieb regulovaným viacerými orgánmi, vrátane Cyperskej komisie pre cenné papiere a burzu. Tieto licencie umožňujú spoločnosti XM poskytovať obchodné služby používateľom v mnohých krajinách, pokiaľ dodržiava všetky regulačné požiadavky, ako je ochrana finančných prostriedkov zákazníkov, transparentnosť a dodržiavanie miestnych zákonov. V popise nájdete odkaz na otvorenie bezplatného demo účtu u XM. Je to skvelý spôsob, ako vyskúšať platformu bez rizika straty vlastných peňazí. XM ponúka aj rôzne typy účtov, ktoré vyhovujú skúseným aj pokročilým obchodníkom s minimálnym vkladom už od $5. Dúfam, že toto video vám pomohlo odpovedať na vaše otázky. Ak áno, nechajte like a prihláste sa k odberu kanálu, aby ste boli informovaní o ďalšom obsahu týkajúcom sa online obchodovania a investovania. Ďakujeme za pozretie.